Ja som to neurobil, ja som to naozaj neurobil. Ó, ahoj, Leni. Ó, ahoj, Chris. Došla ti nejaká kniha. Je oranžová. Evidentne nejaké memoáre. Oranžové? Memoáre? Nie. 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 Prosím, Leni. Nie. Už to. Už Leni. Vítajte v Inferne na polici. Všetci poznáme staré známe spojenie, je to také zlé, až je to dobré. Od typov filmov, ako sú napríklad Sharknado, Commando, Batman a Robin, či Face Off, divák dostáva zaručenie to najhoršie a najhlúpejšie. Od základného príbehu, cez nelogické postavy, až po bizarné konštrukcie zápletky či absurdné kostýmy. Let off some steam, Bennett. Avšak napriek tomu všetkému sa prijímateľ na výslednom produkte baví, a to nielen jedenkrát, ale opakovane sa k niektorým výtvorom vracia. Je jasné a evidentné, že nie pre ich kvalitu, ale skôr pre nezámernú genialitu v ich nešikovnosti, bizarnosti či smiešnej absurdnosti. No a práve do tejto kategórie patrí film The Room, ktorý dostal nálepku najlepší, najhorší film, aký bol kedy natočený. The Room, film, ktorý bol vypustený na svetlo sveta v roku 2003, produkoval, napísal, zrežíroval a aj si v ňom zahral hlavnú postavu Tommy Wiseau. Snímka sa preslavila nielen pomerne nemotorným a neprirodzeným hereckým výkonom samotného tvorcu. You know what they say, love is blind. Ale aj nešťastne slávnym pohlavným stykom, kde Tommy mierí na vyššie ženské partie svojej hereckej partnerky, zarámovanými fotkami lyžičiek v rámčekoch, hraným americkým futbalom v smokingoch, či frekventovanými nerozvinutými dejovými odbočkami. I got the results of the test back. I definitely have breast cancer. Práve o vzniku filmu rozpráva kniha Toma Bizela a Grega Sestera, ktorú nedávno zadaptoval James Franco do podarenej filmovej podoby. A keďže sme zvedaví na zákulisie tohto filmu, kniha nás nemohla obísť. Dámy a páni, toto je Disaster Artist. Publikácia Sestera a Bizela, ktorá vyšla v roku 2013, využíva pomerne veľkorysú plochu žánru memoárov. Je doplnená o fotodokumentáciu procesu natáčania povestného filmu a celkovo doplňa spomienkové rozprávanie v knihe. Namiesto toho, aby rozprávač v podobe Sestera, pre divákov známy svojou postavou Marka, oh, hi Mark. Oh, hey Johnny, what's up? Rozprával príbeh o zákulisí natáčania Tommyho filmu, chronologicky pracuje až s troma príbehovými líniami, ktoré sú medzi sebou systematicky prepletené. V prvej sa dozvedáme o tom, za akých okolností sa Tommy zoznámil s Gregom. V druhej je vyrozprávané, ako prebiehalo natáčanie jedného z najhorších filmov všetkých čias. A tretia, tá nenápadnejšia a menej výrazná, je o nie až tak ružovej ceste chlapca Tommyho, ktorý sa dostal z Európy do Ameriky. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že tu pôjde o riadny príbehový guláš, no opak je pravdou. Čitateľ sa vie v knihe veľmi dobre orientovať a tým, že sa tu formálne striedajú tieto tri línie, nemá pocit roztrieštenosti deja a chaosu. Kniha tak pôsobí dojmom sviežeho a dynamického čítania. No, veď posúďte z ukážky sami. Tommy Wiseau has always been an eccentric dresser. But on a late summer night in 2002, he was turning the heads of every model, weirdo, transvestite and facelift artist in and around Hollywood's Palm Restaurant. People couldn't stop looking at him. I couldn't stop looking at him. Even today, a decade later, I still can't unsee Tommy's outfit. Nighttime sunglasses, a dark blazer as loose and baggy as rain gear, sand-colored cargo pants with pockets filled to capacity. Was he smuggling potatoes? A white tank top, clunky Frankenstein combat boots, and two belts. Yes, two belts. Tematické zameranie románu taktiež prispieva k jeho celkovému dobrému dojmu. Sesterové memoáre majú bohatú tematickú škálu.
Nejde mu len o to vyrozprávať svoju verziu príbehu o natáčaní The Room. Dotýka sa takých tém, ako sú napríklad outsiderstvo a pocit odčlenenia sa od spoločnosti, nerozlučné priateľstvo, motivačný aspekt toho, ako si treba ísť za svojimi snami, či otázka toho, v čom tkvie umenie ako také. Nerobí to však pateticky, gíčovo a prvoplánovo, ale na veľmi humornej a kultivovanej báze. Avšak ani v témach, bizardných momentkách z natáčania či pestrom bohatom jazyku bez akejkoľvek štilizácie, ktorá by sa dala predpokladať od žánru memoárov, ako sme videli pri inej oranžovej knižke, nespočíva celkové čaro knihy Disaster Artist. Kľúčovým sa stáva samotný Tommy. What a story, Mark. Yeah, you can say that again. Okolo kontroverznej osobnosti Tommyho Wiseaua panuje doslova záhadný opar neznámeho. Netušíme, odkiaľ pochádza, koľko má rokov, či skade do boha zohnal milióny na natočenie svojho filmu. Greg Sestero sa však nesnaží toto tajomstvo rozlúsknuť, skôr sa pokúša vykresliť esenciu svojho priateľa. V samotnej podstate tak ide o notoricky známy príbeh cesty hrdinu za svojim šťastím. Teda až na to, že Tommy nie je hrdina, ale antihrdina, ktorému celý čas držíme vlastne palce. Tommyho, muža pripomínajúceho svojim výzorom a životným štýlom upíra, by sa tak dalo zaradiť do línie postav, ako sú napríklad Dexter, pán White, Loki či Wade Wilson. Čitateľ vidí a vie, že je to v samotnej podstate chrapúň, no aj tak sa s ním vie koniec koncov emočne stotožniť. It's not over. Everybody betrayed me. I'm fed up with this world. A v tomto momente je zakorenené podstatné plus tejto knihy. Greg Sestero sa cez svoju rozprávačskú perspektívu snaží pomerne citlivo, no zároveň aj trochu s odstupom vykresliť osobu svojho priateľa. Na jednej strane ho ukazuje v polohe filmového a hereckého nadšenca, zapáleného, vášnivého, ambiciózneho muža, ktorý je presvedčený o svojich nekvalitách. No na druhej strane sa v príbehovej línii o priebehu natáčania The Room Tommy javí ako krutý, lajdácky despota, nezodpovedný, niekedy tyranský, tvrdohlavý tvorca vlastného filmu. Čaro tohto celého spočíva v tom, že Sestero priamo nenapíše to, aký je jeho priateľ. V knihe nenájdete žiadne osobné osočovanie či ohováranie. Celý plán postav je postavený na bizarných momentkách, ako napríklad Tommy, ktorý si v podniku za každým objednáva horúcu vodu a nevypije ju, jeho natáčanie filmu dvoma rôznymi typmi kamier, polnočné hysterické cvičenia Tommyho v byte, ktorý si popri tom cizeluje už aj tak zlú angličtinu a podobne. The rules to the club are still. Waha. Shanta. Popisuje svojho priateľa v rôznych životných situáciách, zobrazuje ho v jeho konaní a necháva na čitateľovi, aby si vytvoril vlastný názor na Tommyho. Aký je teda náš záver? Disaster Artist, Sestera a Wiseaua prináša čitateľovi pútavé, netuctové, atmosférické, úžasne absurdné, neštilizované čítanie o vzniku snáď najhoršieho filmu v dobách kinematografie. Román nám ponúka nielen náhľad do života tajomne bizarného Tommyho Wiseaua, ale aj samotného autora knihy, jeho hereckých začiatkoch či ťažkého pretlkania sa hollywoodským svetom. Zaujme nielen príbehovou kompozíciou, jazykom či zvolenými témami, ale hlavne ambíciou zachytiť vášeň a nadšenie pre filmové umenie dvoch mužov, ktorí si paradoxne napriek strašnosti The Room získali srdcia obrovskej komunity fanúšikov po celom svete. Hi doggy, you're my favorite customer. Thanks a lot, bye. Bye-bye. A obzvlášť poteší fakt, že Tommymu, ktorý sa chcel týmto filmom zaradiť do hollywoodského sveta a celé roky bol za neho vysmievaný, sa to nakoniec podarilo vďaka Frankovej filmovej adaptácii knihy. Takže si teraz spokojne môže povedať hviezdičky hollywoodskej smotánky. Vylište si prdel! Ach, to si vyhulevil. A čo vy? Videli ste film, čítali ste knihu Disaster Artist? Napíšte nám váš názor dole do komentárov a vidíme sa pri ďalšej časti.